Emil Beluš patrí k najvýznamnejším slovenským architektom. Narodil sa v roku 1899 v slovenskej Ľubči, svoje štúdium architektúry začal v roku 1918 na Technickej univerzite v Budapešti a o rok neskôr pokračoval v Prahe. V roku 1925 založil vlastný architektonický ateliér v Banskej Bystrici a neskôr presunul svoje pôsobenie do Bratislavy. Spolupracoval aj s ďalšími kolegami Jurkovičom a Weinwurmom, ktorých spolu s ním s odstupom času vnímame ako slovenskú architektonickú avantgardu. Medzi prvé projekty Emila Beluša vo funkcionalistickom duchu patria dve stavby realizované v roku 1930. Budova Slovenského veslárskeho klubu v Bratislave, ktorá sa radí k jeho najavantgardnejším dielam, a nástupištia propeleru, nachádzajúce sa na oboch brehoch rieky Dunaj v Bratislave. Následne v roku 1932 realizoval európsky ojedinelú funkcionalistickú stavbu, krytý promenádový most v Piešťanoch. Most pozostávajúci zo 7 mostných polí spája mesto s kúpeľným ostrovom a v súčasnosti je určený len pre peších. Populárne sú tu tiež benkové vitráže a najmä Küchmajerová socha Barlo Lámača na mestskom predmostí. V Piešťanoch sa nachádza i jeho ďalšia realizácia z roku 1935, Poštový a telegrafný úrad. Táto symetrická stavba má vstup v strede zaoblenia, na prízemí je situovaná balíková služba a na poschodí služby pre verejnosť. V interiéri pošty sa čiastočne zachovalo jej pôvodné zariadenie. Za najpozoruhodnejšiu priemyselnú stavbu Emila Beluša je považovaný plnoautomatizovaný mlyn Nupot so silom v Trnave z roku 1936. Mlyn pozostáva z 8 valcových síl, vlastného mlyna s radmi rastrovaných okien a nadstavby, ktorá premosťuje medzeru medzi nimi a je spojená s vodojemom a násypníkom. Družstevné domy na námestí SNP v Bratislave, trojica mestských domov s kinom, obchodmi, bankou, administratívou a bývaním v horných poschodiach bola realizovaná v rokoch 1934 až 1937 pre Združenie silných rolníckych družstiev. Monumentálna budova Národnej banky na Štúrovej ulici v Bratislave, realizovaná v rokoch 1936 až 1938, nesie znaky dobových procesov v architektúre, kedy zosilnil vplyv Mussoliniovského Talianska a v Nemecku vystriedala modernú architektúra národného socializmu. Budova banky je jedna z najlepších Belušových stavieb a zároveň dôkazom jeho schopnosti prostredníctvom architektúry citlivo reagovať na aktuálne zmeny. Budova radnice na Primaciálnom námestí v Bratislave stojí od roku 1948 na mieste bývalého jezuitského kláštora, ktorá počítala so zachovaním kláštora, nahradila novostavba, klasicizujúca štvorpodlažná budova so šikmou strechou s vikiermi. Emil Beluš navrhol koncom 40. rokov a zrealizoval do roku 1953 budovu, ktorá má v keramickom obklade nápis Pavilón teoretických ústavov. Stavba, ktorá bola navrhnutá pre Slovenskú vysokú školu technickú, sa stala v 90. rokoch sídlom Fakulty architektúry STU. Komplex továrne slovenských magnezitových závodov Dinas v Banskej Belej, realizovaný v roku 1953, nebol moderný iba po formálnej stránke architektúry stavieb, ale aj z hľadiska jeho celkovej koncepcie, ktorá reagovala na požiadavky technológie, výrobného toku, morfológiu terénu a pracovné podmienky. Emilovi Belušovi bol v roku 1965 udelený titul Národný umelec a v roku 1974 získal cenu Dušana Jurkoviča. Spolok architektov Slovenska od roku 1990 udeľuje na jeho počesť cenu Emila Beluša za celoživotné dielo v oblasti architektúry. Emil Beluš zomrel 14. decembra 1979